Vedeli ste, že každý mesiac len tak nevedomky vyhodíte stovky eur? Áno, presne tak. A to všetko len preto, že neviete, kam vaše peniaze odchádzajú. Dovoľte mi, aby som vám ukázala príbeh Martina a jeho rodiny. Martin sa rozhodol zistiť, na čo presne minulý mesiac peniaze. Po zázname každej jednej položky bol šokovaný. Zistil, že veľkú časť peniazy minul na veci, ktoré vôbec nepotreboval. Uvedomil si, že malé zmeny vo výdavkoch môžu mať obrovský dopad na jeho finančnú situáciu. Začal sledovať svoje výdavky a o pár mesiacov neskôr mohol dokonca začať sporiť na rodinnú dovolenku. Teraz si predstavte, že aj vy by ste mohli mať svoje výdavky pod kontrolou a zlepšili svoj rodinný rozpočet, a to len malou zmenou. Nesledovanie výdavkov je ako jazda autom bez kontroly palivového merača. Nikdy neviete, kedy vám dojde plyn. Urobte prvý krok dnes a začnite plánovať lepšiu budúcnosť pre seba a svoju rodinu. Verím, že vám tento tip pomôže.